Čau, už natáčame. Ľudia, vedzte, že ovládneme svet. A to len prostredníctvom YouTube. Ty vole, čo to v tej maske? Čaute, moje meno je Azda Merca a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude, ako som už hovoril, že budem aj kúzliť, tak teraz prišiel ten správny čas a púšťame sa do kúziel. Prvé kúzlo, ktoré dneska budem ukazovať, sa volá 4SA, ale pardon, kúzelné SA. Poďme do toho. Keby ste tu boli, tak by som vám dal balíček rozdeliť na 4 ľubovoľne veľké kôpky. Takže ja si ho rozložím za vás. A teraz teraz by som vám povedal, aby ste zobrali jednu z kôpok a tri karty dali na spodok balíčka a 3 karty vyložili na ostatné balíčky a takto pôjdeme až do konca. 3 karty na spodok a 3 karty vyložíte do všetkých kôpok. Teraz tento balíček. A posledný na spodok a vyložíme. No a teraz sa poďme pozrieť na odhalenie. Takže, keby ste tu teraz zase boli, tak by som vám povedal, aby ste otočili jednotlivé karty na balíkoch. Ale keďže tu nie ste, tak ja vám to nepoviem. Poviem to sebe. A zároveň by som sa vás opýtal, že ESOS je taká karta, ktorá je dosť taká, nie že zaujímavá, ale taká dôležitá v hre Žolík. A preto ako kúzelník by som mal vedieť vždy, že kde sa nachádza, tak sa poďme pozrieť na odhalenie. ESO, tu máme taktiež ESO a tiež ESO. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto predvedenie a teraz sa poďme spoločne pozrieť na vysvetlenie. Takže fungovanie a princíp tohto kúzla je vážne veľmi jednoduchý. Ja som si ešte pred začatím triku, alebo teda kúzla na vrch balíka umiestnil 4 SA, ktoré, keď sme následovne rozložili na 4 kôpky, sa postupne rozložili na všetky tie kôpky, ako posledná kôpka sa rozložila na všetky kôpky a tým pádom boli všetky SA na každej kôpke. Ja vám to ešte ukážem, ale vám chcem ešte k tomu povedať, že na konci tohto triku, ako som aj ja hovoril, že ako kúzelník by som mal vedieť, kde sa nachádzajú a teda, tak by bolo dobre, keby ste si aj vy možno niečo pripravili, ale je už na vás, že jaké predslovo alebo také niečo, keď si pripravíte, to je už na vás. A ešte jedna maličkosť, ale to vám už ukážem, keď budeme si vysvetľovať to kúzlo. A aby ste lepšie videli a pochopili princíp tohoto kúzla, tak my si teraz SA položíme naopak. A ideme si vlastne rozložiť karty. Potom ešte karty by bolo dobre, keby sa nemiešali pred začatím, takže asi tak nejak. Takže poďme teraz k tomu kúzlu. Karty si naozaj divák môže rozložiť ľubovoľne veľkosťou, akou chce. Takže my máme v tejto kôpke máme tie naše SA, avšak ale tie musia byť otočené licom dole, aby teda to malo nejaký zmysel. A teraz vlastne budeme musieť postupovať od jednotlivých kôpok. Ale dávajte si pozor, aby teda divák, ktorý to môže robiť teda celé, dávajte si pozor, aby nezačal od kôpky, kde máte SA. Keď by začal od kôpky, kde máte SA, tak by to už bolo dosť blbé, pretože by tie SA prekryli ostatné karty. Takže, ja vám to teraz strihnem, alebo viete čo, nebudem to zase strihať, ale urobíme takú vec, že proste rovno rozložíme karty. Keď som vám to predsa len strihol a teraz si ukážeme, už iba rozložíme tieto SA. No a teraz vlastne už budete iba otáčať a vidíte, že tam sa SA ukázali. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, určite zanechajte like, odber či koment, ja budem len rád. A ja sa s vami lúčim a ahojte.